Žerucha je zelenina, ktorá vďaka svojmu bohatému nutričnému profilu ponúka niekoľko zdravotných výhod. Tu sú niektoré z hlavných výhod žeruchy. Bohaté na živiny, žerucha je vynikajúcim zdrojom vitamínov a minerálov, vrátane vitamínu K, vitamínu C, vitamínu A, kyseliny listovej, vápnika a horčíka. Antioxidačné vlastnosti, obsahuje antioxidanty ako vitamín C a karotenoidy, ktoré pomáhajú chrániť bunky pred poškodením voľnými radikálmi. Zdravie kostí, vitamín K prítomný v žeruche je nevyhnutný pre zdravie kostí, pomáha pri mineralizácii kostí a predchádza osteoporóze. Podpora imunitného systému, vitamín C, ktorý sa nachádza v hojnosti v žeruche, je rozhodujúci pre správne fungovanie imunitného systému. Kardiovaskulárne zdravie, žerucha môže pomôcť zlepšiť zdravie srdca znížením hladiny cholesterolu a krvného tlaku vďaka obsahu dusičnanov a vlákniny. Protizápalové vlastnosti, zlúčeniny prítomné v žeruche majú protizápalové vlastnosti, ktoré môžu pomôcť znížiť zápal v tele. Zdravie očí, vitamín A a karotenoidy v žeruche sú prospešné pre zdravie očí a pomáhajú predchádzať chorobám, ako je makulárna degenerácia. Podpora trávenia, vláknina v žeruche pomáha pri trávení a podporuje zdravie čiev. Žeruchu možno konzumovať surovú v šalátoch, šťavách alebo ako doplnok k teplým jedlám. Jeho začlenenie do vašej stravy je jednoduchý a chutný spôsob, ako zlepšiť svoje celkové zdravie.